Volám sa Ondrej Angelovič, som z Prešova a momentálne pracujem na hre Artificial, ktorá je v podstate logickou hrou založenou na fyzike a na fyzikálnych puzzloch. A k počítačom som mal blízko vlastne už od mala, kedy možno mojich nejakých 4-5 rokoch mama priniesla domov počítač s nejakými hrami. A ja som s tými hrami vlastne už od mala vyrastal a veľa som ich hral a vždy som k ním mal nejak blízko. Tým, že som tie hry veľa hrával, tak som sa postupne dostal k tomu, že som tie hry postupne začal aj modovať alebo tvoriť nejaké mapy. A konkrétne sa jednalo napríklad o Counter-Strike 1.6, kde bol Warhammer editor, kde vlastne si človek dokázal vytvoriť nejakú mapu a sme to potom hrávali s bratrancom cez nejakú lanku. Neskôr napríklad v GTA San Andreas mal vlastne okolo seba nejakú modovaciu komunitu a tam som nejak prvýkrát upravoval nejaké modely, textúry, ale vždy to viac menej bolo tak okrajovo. A tam som sa vlastne prvýkrát stretol s nejakým skriptovaním alebo programovaním pre multiplayerový mod GTA SAMP, kde si človek vedel naskriptovať nejaké vlastné hrateľné módy. A to som ešte vtedy nevedel, že čo to je, ale videl som na to nejaké tutoriály. Postupne som sa dostal k nejakej grafike. Pracoval som chvíľu s 3DS Maxom, ešte možno niekde na strednej škole. A tiež v tomto období prakticky poprvýkrát sa objavil Unity Engine, v ktorom ja dodnes pracujem. A vlastne som zhodou náhod mal nejaký ten basic skill, tým, že som už robil s nejakou grafikou a trošku som už predtým niečo programoval, že sa mi do toho celkom jednoducho podarilo vhupnúť, aj tým, že ten Unity mal od začiatku celkom dobrú komunitu a celkom dobré resursy na to, aby vlastne človek veľmi rýchlo do toho vošiel a mohol začať tvoriť hry. No a postupne som sa venoval nejakým Ludumdare projektom. Prvýkrát som objavil na internete Ludumdare, ktorý je vlastne 48-hodinová súťaž, kde ľudia z celého sveta tvoria hru na nejakú vybranú tému. Tam si pamätám, že som mame povedal, že nemôžem ísť ďalší deň do školy, lebo musím dokončiť verziu a už mám len 10 hodín, takže nebudem spať. Ale čo je super, že ona to vždy akože brala, akceptovala a podporovala ma v takýchto alternatívnych veciach. Tým menším hrám a tomu, že som experimentoval s Unity, som sa venoval niekoľko rokov, až vlastne celú strednú. Až niekde na výške som prvýkrát spravil nejaké WebGL hry, ktoré vlastne vygenerovali nejaké prvé peniaze, čo boli nejaké ako sponzorované projekty pre nejakú webovú stránku. Dostal som sa potom k tomu, že som vydal prvú hru na Steame, ktorá sa volá City Climber. Je to taký ragdollový lezecký simulátor. Momentálne sa dostal na nejakých po 5 rokoch k nejakým 40 tisícom predaných kópií. Celé to, ako ten projekt vznikol, je z môjho osobného hľadiska celkom vtipné takto po rokoch, keďže ja som v tej dobe pracoval na nejakých WebGL hrách, ktoré som vlastne predával tretej strane. Môj plán bol vtedy spraviť City Climbera, ktorého som vlastne spravil tak, ako tá webová stránka, na ktorej tie webové hry boli, ako si to vždy vyžadovali. Lebo väčšinou som mal problém s tým, že ja som spravil hru a oni sa sťažovali, že proste je tam príliš dobrá grafika a že ono to nebude bežať v prehliadačoch, že som to spravil podľa nich. No a prišli s tým, že sa im to nepáči, že to nechcú. Hej. No a ja som si vtedy skladal peniaze, že si kúpim prvý poriadny počítač. A dosť sa ma to osobne dotklo, že mi niekto skritizoval hru. Takže som si povedal, že fuck it a že vydám to na Steame. Čiže ja som tam už pripraven rovno shader, ktorý som zaklikal, aby to dobre vyzeralo. A potom vlastne som na tom postupne začal pracovať. Ten scope projektu som rozšíril. A vlastne som na tej hre postupne pracoval popri štúdiu možno rok a pol, možno nejaké 2 roky. Už si teraz nie som istý. Ale vlastne celá tá hra vznikla kvôli tomu, že som sa na začiatku hneval, že sa nikomu nepáči moja hra a že ju nechce. A zatol som sa v tom a ten hnev ma vlastne dostal cez celý vývojový proces môjho prvého vydaného projektu na Steame. V tej dobe ešte bežal Greenlight.
čo bol dosť iný proces oproti tomu, ako sa dnes vydávajú hry na Steame. Greenlightový proces vlastne fungoval štýlom, že ľudia z komunity si tú hru musia vlastne vyklikať, že sa im páči. Niečo na obdobu dnešných wishlistov v podstate. A myslím, že to bolo nejakých 5 alebo 10 tisíc ľudí, ak si zakliklo, že tú hru chcú mať na Steame, tak človeka to pustilo cez ten Greenlight ďalej. Ja si pamätám, že sa mi podarili vtedy postnúť nejaké virálne príspevky na nejaké také viac menej memečkové siete, kde keďže ten City Climber je dosť taký ragdollový a vlastne tá postava tam lieta a padá, tak som tam nazdielal nejaké videá s tým, ako proste tá postavička sa tam rozbíja. A ľudia to vyklikali, tak som to využil rovno, že som na Greenlighte, či ma nepušli. A pamätám si, že za nejakých... Dostal som sa cez ten Greenlight za nejakých 6 dní. A viem, že som vtedy ležal s teplotami v posteli a pípal mi mobil, tak som sa pozrel a pozerám, že mal som asi 38 teplot a pozerám, že ovie, prešiel som sa z Greenlight, to je super. Tak to vtedy, si to pamätám ako živý moment, že som bol brutálne chorý vtedy. Čo sa týka vývoja hry, tak som tam podcenil jednu dôležitú vec, čo je testovanie s komunitou. A keďže ten City Climber má dosť také možno netradičné ovládanie alebo netradičný uhol kamery, tak dosť ľudí s tým dodnes zápasí. A už som to asi dvakrát vylepšoval, ale znova sa chystám na to, že to revizitnem a skúsim na to aplikovať moje dnešné znalosti, aby sa to dalo hrať trošku jednoduchšie a lepšie. Lebo to ovládanie je veľmi ťažkopádne. V dobe, kedy som City Climbera tvoril, som ešte úplne nerozumel tomu, že nie je dôležité to, že ja tú hru viem hrať, ale že je dôležité, aby tí hráči tú hru dokázali hrať, aby to bolo pre nich príjemné. A čo retrospektívne dnes veľmi super využívam pri tom, ako pracujeme na Artificial, kedy vlastne každý jeden level testujú desiatky ľudí, posielajú mi svoj gameplay a ak tam je nejaký problém, tak hneď to upravujem, dávam to inej skupine a sledujem vlastne, ako sa ten gameplay flow mení a či tie zmeny vlastne pomáhajú tej hre alebo tomu zážitku. V tom období chcel som dokončovať toho City Climbera, tak som si prerušil posledný rok bakalárskeho ročníka na informatike v Brne, na BUTčke. A tým, že som potom už dostal ponuku z Keen Software House pracovať na Space Engineers ako technický dizajner, tak už som na to školovanie nejak moc neuvažoval a už som potom vlastne sa nejak dostal priamo do toho priemyslu medzi ľudí, čo to robia, ktorých to zaujíma. No a potom po nejakých necelých dvoch rokoch v Keen Software som si povedal, že ma stále to indie ťaha. A ja som vlastne počas práce vo firme vždy po nociach pracoval na nejakých maličkých projektoch, ktoré som tiež buď releaseoval zadarmo, alebo boli to nejaké maličké ludum dare záležitosti. Mne sa vlastne vždy páčili vizuály, vždy sa mi páčilo niečo modelovať, stavať nejaké prostredie. A vždy som mal problém tvoriť prostredia, ktoré majú nejaký prírodný základ, čiže nejaké stromy, kamene. A jednoduchšie mi vždy šiel nejaký industriálny štýl, ale do tej prírody som nikdy moc nešahal. Kvôli tomu som sa rozhodol, že chcem sa v tom zlepšiť, takže som si začal modelovať nejaké jednoduché prostredia. A po zo pár mesiacoch, čo vlastne som sa tomu venoval po večeroch, niečo som lepil dokopy, som si uvedomil, že mám také pekné tri prostredia. A bolo mi ľúto to len tak zahodiť, tak som sa povedal, že z toho spravím nejakú hru. Čiže vlastne ten vizuál bol hotový v momente, keď som na to hrou ešte ani neuvažoval. Celá podstata The Flood je o tom, že hráč pláve na lodičke dolu riekou a zobrazujú sa tam také metaforické správy. Je to hra, ktorú by som si sám nikdy nehral, ale ľudia na to veľmi pozitívne reagovali. Aj tým, že som to vydal na Steame zadarmo, tak sa to dostalo k neskutočne veľa ľuďom. Čiže momentálne tú hru má v knižnici cez 100 tisíc ľudí a reálne si ju zahralo nejakých 80 tisíc. Ale čakám, aby si ich zahralo 100 tisíc predtým, než poviem, že to hralo 100 tisíc ľudí. A tá hra je veľmi metaforická, veľmi taká alternatívna. Je to, človek si to vlastne prejde za 5 minút a už to nikdy asi nezapne. A tým, že je to veľmi metaforické, tak sa mi na tom páči, že asi nikto tú hru nepochopil tak, ako som ja zamýšľal, ako som tam chcel dať myšlienku, ale každý si tam našiel niečo úplne vlastné. A tým, že si to vymyslel sám, tak sa mu tá idea potom páči a tí ľudia mi nechajú pozitívne recenzie. Lebo oni si vlastne vymysleli, že čo za tým príbehom je. A pritom som sa vlastne naučil, že mať také viac open-ended záležitosti vie byť celkom prospešné, ak je to správne nastavené. Tá pôvodná myšlienka
A moja bola dosť taká, skoro som sa snažila si vyjadriť nejakú moju existenčnú vtedajšiu situáciu. Nebavilo ma vtedy úplne to, čo som robil. Vedel som, že chcem nejakú zmenu. A vychádzalo to z takých viacerých pilierov existencie, čo sa týka buď nejakého kreatívneho vyžitia, aj osobného života a všetkého dokopy. A ja som to nejak proste len tak vypľul. A možno to je tiež o tom, že len ja v tom vidím to, čo tam chcem vidieť. A ono sa to dá interpretovať rôznymi spôsoby. A myslím si, že to je na tom to dobré. Ale zase tiež sa najdú ľudia, ktorí si to zahrajú a povedia, že to je strašná somarina a blbosť. A ja ich úplne rešpektujem, alebo ako vravím, ja by som tú hru nikdy nehral sám od seba. Nie je to typ hry, ktorú by som hral, ale vytvoril som ju. Máš na ní aj nejaké akože negatívne recenze na Steamu? A prípadne, ak sa díváš na takové videa, co vlastne si stáhnú hru zadarmo a pak ešte dajú palec dolu? Ja si myslím, že ktokoľvek je oprávnený kritizovať nejaké dielo, aj keď to dielo je zadarmo. A vôbec mi to neprekáža ozaj tým, že na tej hre nič nezarábam, tak som od nej v tomto odosobnený a beriem ju ozaj ako nejaký samostatný, ako nejakú samostatnú vec, ktorej ja už skoro ani nie som súčasťou. A síce som to vytvoril, ale ono si to žije vlastným nejakým životom. A samozrejme, že ak tam nájdem pozitívnu recenziu, tak sa z nej teším, ale tie negatívne malokedy sú napísané tak nejak komplexne, aby som si povedal, že sa ma to nejak dotklo, alebo s nimi súhlasím. Seriózne, ak tam príde človek a povie, že proste sú to len nejaké náhodné random citáty z internetu a nič mu to nedalo, tak ja budem za pravdu, lebo sú to naozaj náhodné random citáty z internetu, ktoré som prechádzal štýlom, že potrebujem tú hru niečím vyplniť a našiel som tam niečo, čo mi nedalo zmysel, ako som to nejak vlastne prepojil, pridal som tam niečo vlastné, ale rešpektujem to, určite to rešpektujem. A vždy ma to ťahalo k tomu byť indie, takže som si potom povedal, že to skúsim, že nikdy na to nebude lepší čas ako teraz. Začal som pracovať na Artificial, na nejakých prvých dizajnoch, prvých leveloch a neskôr sa to dostalo k tomu, že projekt bol sponzorovaný cez fond na podporu umenia, kde vlastne som dostal štipendium. Artificial som začal pracovať ešte niekedy v priebehu možno nejakého roku 2018, keď som ešte pracoval ako technický dizajner v King Software House. A už tedy som dával dokopy nejaké prvé dizajny, písal som nejaké prvé jednoduché skripty a vymýšľal som, že čo by to mohlo byť. Vždy som chcel vytvoriť nejakú first person logickú hru a z nejakého dôvodu aj často hry, ktoré som tvoril pre game jammy a podobné záležitosti, tak skončili, že to je niečo first person a niečo logické a nejak tam interaguješ s prostredím. Ešte skôr, niekedy počas strednej školy som pracoval na hre, ktorá sa volá Artificial Mind, ktorá nikdy nevyšla. Dodnes sa dá dohľadať aj stránka na IndieDB. A ja som tam zdieľal nejaké devlogy, obrázky. A pracoval som na tom asi možno 3 roky. S tým, že ten projekt ma prerástol. Bol to ambiciózny projekt, ktorý ma veľmi namotivoval a držal ma pri tom, aby som sedel pri počítači a vlastne drtil to Unity a učil sa kódiť a venoval sa grafike. Ale v jednom bode som si uvedomil, že je to už taký chaos, že ten projekt musím začať na novo. A povedal som si vtedy, že na to nemám. A vlastne som v tom bode začal pracovať na nejakých WebGL hrách, ktoré ma potom neskôr posunuli. Ten Artificial Mind bola oveľa viac taká portálovka, ktorú som vlastne ale nikdy nedokončil, ale naučil som sa na tom neskutočne veľa, čo sa týka programovania, level designu a podobných vecí. Potom, keď som sa vrátil k idei toho, že chcem vytvoriť nejakú first person puzzle hru, tak som vedel, že vlastne idem robiť Artificial Mind 2.0, ale Artificial Mind mi prišiel ako blbý názov, takže som to nazval Artificial. A jedná sa vlastne o logickú hru založenú na fyzikálnych hádankách a interakcii s prostredím. Hra sa odohráva vo vnútri asteroidu, vo vesmíre, kde ľudia postavili ťažobnú kolóniu a v tej ťažobnej kolónii sa objaví monštrum, ktoré je vlastne nejak hive mind entitou. To monštrum sa dokáže deliť a vlastne pricúciava sa na ľuďmi vytvorenú technológiu a tú technológiu sa naučí ovládať a používať ju proti ľuďom. Po väčšinu hry sa vlastne hráč snaží nájsť cestu späť k základni
preživších, odkiaľ s ním komunikuje operátor, ktorý pomáha hráča navigovať cez prostredie pomocou vysielačky. Čiže on vlastne pomáha hráčovi otvárať dvere a snaží sa ho navigovať, hľadá mu cestu. Je to vlastne takou referenciou na operátora v Matrixe, kedy vlastne to bol niekto, kto sedí von z toho Matrixu a snaží sa tých ľudí, ktorí sú dnu, navigovať prostredím. Je to aj príbehová hra a hráč tam taktiež dokáže zberať vlastne collectibles, ktoré odmykajú viac z príbehu, ak teda tomu chce venovať čas. Celkovo som sa pri nejakej atmosfére a tých tom feelingu tej hry snažím sa priblížiť Portálu a taktiež Half-Life 2, ktorá je mojou srdcovou záležitosťou. A som veľmi rád, že veľa ľudí aj spomenie Portál a Half-Life 2, aké to vidia úplne bez nejakého inputu. Hráč tam vlastne nikdy nedostane do ruky žiadnu zbraň, ale potrebuje využívať prostredie a to, čo v tom prostredí nájde, na to, aby tú danú úroveň alebo tú danú hádanku dokončil. A sú tam neskôr aj nejaké viac agresívnejšie veci, ktoré hráč dokáže použiť napríklad proti tým príšerám, ktoré sa tam objavujú. Ale celkovo sa hra snaží sústrediť na interakciu s prostredím a hlavne na tú fyziku. Taktiež je tam dosť platformingu. Vlastne ten gameplay sa, ten platforming a puzzles sa v tom gameplay dosť prelínajú. Sú tam rôzne lasery, rôzne laserové vežičky, ktoré hráča ohrozujú a hráč musí vlastne si naplánovať nejak postup a využívať to prostredie na to, aby sa dokázal pohnúť niekam ďalej. Momentálne finišujem posledný level. Následne, keď to vlastne bude celé hotové ako celok, to už len chcem nejako polišnúť, prepísať trošku príbeh, ktorý je v momentálnej verzii ešte stále jemne slabý a myslím si, že to viem spraviť lepšie. A hru by som chcel vydávať v prvom štvrť roku 2023. Tak ja teda ti budu přát, ať se Artificial podaří, ať se ho ešte bumpneš do té doby, než ho vydáš a ať je to další úspěšná hra pro City Climberu. Děkujem, tiež ďaká za rozhovor.